Tak, nachádzame sa v zálesí. Začíname. Pán náš, toto je náš pán moderátor. Tak, tak. Hubu nezavre. Ja budem... A jeho jablonka tá Ľahký tiež splavík. nezavre hubu. Tá sa aj sama povypráva. Vonku 37,5, 12 pivečko nám nerobí Musí žiadny byť. problém. Musí byť, ne desinka, 12. Desinka je málo. Desinka by bola, keby je 45, ale na 38. Na našich 38, slabých 38 stačia 12. Presne tak. Hovoríš, Didi, že ideš se mnou do vane? A zase Ombre vyťahuje tú Váňu. Tu máme Váňu. To Didi spomínala, že Aha. chcú ísť do vane. Tak ideme na to, ideme sa nalodiť a vyrážame na Malý Dunaj. Konečne. Takže už aj kotvíme. Stala sa nám nepríjemná situácia. Jeden čln sa ponoril pod vodu. Vypadli nejaké veci. Ostatné sa namočili. A je to piči. Máme troška zlú náladu z toho, ale hádam nás to čoskoro prejde. Musíme si rýchlo naliať, vypiť dačo, aby nás to prešlo. Berme to pozitívne, lebo rybárske miesto je neskutočné a dneska to tu budem v noci jazdiť. Takže ja nemám problém dať 15 € na to, je nástup 6. Zložíme sa Michelovi na veci. Naozaj ako... Ľudko, ty ešte mne 20 dlžíš, že? Zložíme sa po 10 € Michelovi na veci. Uvidíme, no. Uvidíme, ale základ je ten, aby nám nepadla morálka. Láska, mám ťa, ja ťa milujem. Aby nám nepadla morálka. Tak strašne. Ja len jedno rád. viem, že kto je s ňuvkom v člne, ten ide gednu každý rok. Ideme sušiť veci a vybaliť udice a ideme na to. Ale korekt. Dobré ránko. Máme prvú noc za sebou. Noc bola trošku divoká, pretože tu kvákali ňuvkovi žaby. Nevedel sa s tým vysporiadať nejako. Tiež sa nevedel vysporiadať s tým, že sme išli skoro spať, ale bohužiaľ nemôžeme sa každý deň rozbiť úplne na šrot. No a teraz už sa pomaličky pôjdeme baliť. Kuk! Nazdar. Ahoj, zdravím. Čau, čau. Rán župala, ide sa chlastať dom papa. Ideme na dom papu. Dom papu. Ale lepšie Udička to už nahodená. vonie. Jofo, ty kurva brestovánska, vidíš? Toto si nám sľuboval rok. Na splav doneseš chlapcom, do Nakoniec som senca to na musel ryby ja doneseš. Nakoniec to musel Mišel kúpiť, kurva. To je pič. Udička nahodená. Dneska dáme aj sumcom na hubu. Chcela si veľkého kona, tak veľkého máš. A už si tam. Oh my god, to bol záberak. Tak už ideš, ne? Tak jazdí, pozor. Ahoj. Zas o hodinu. Uši si to? Na Madarásu to stretíme. Mávaš a kráľovná Alžbeta. Moji poddaní. Riadny oheň. To je riadny oheň. To má 2,5 metra na výšku ten oheň. Dorazili sme do Madarázu. Obzerajú si, čo by si dali dobrého. Pívečko, Escobar burger, hranolečky a tak ďalej a tak ďalej. Tak poďme na to, poďme sa napapkať. Nachádzam sa na Potvonských lúkach. Naša pravidelná zastávka, klasická. Práve som sa vrátil z potravín. Pivečka, výborné pivečko, Staropramen 11. Vynikajúce, zatiaľ najlepšie na ceste. Iba tak zasičalo. Chlapci a Dianka sú ešte stále v krčme, ešte si možno dajú aj druhé, uvidíme, ja som prišiel strážiť veci. Nazdar, nazdar, dorazili sme do ďalšieho cieľa našej výpravy, tentokrát nocľah číslo 4
Sme pred Tomášikovskou hrádzou alebo priehradou a máme tu takéto pekné ubytovanie. Takúto peknú lúčku. Jaké parádne to tu máte? Že? To je bejvak. No, pekný. Takže sme sa zobudili. Máme 9:30 momentálne. Už sme nejakú tú polhodinku hore. Dneska bola extrémne rušná noc, o zábavu sa postaral Ňufko a Karinka a spol. Takže sme sa moc nevyspali, ale aspoň budeme mať na čo spomínať. Rony už hrá na bicie. Budí, aby nespali toľko, musíme ísť. Lebo bude také teplo za chvíľku, že tam umreme. A zase to robím a... Jufko, podívej na útoku. Áno, omre, dobrá. Je to aj natočené. Ježiš, tu je Jufko. Teraz sa nachádzame Ešte chcete hrať futbal? v kempe Jahodná. Tuto som si už pekne rozložil bývačik. Boli sme sa napapkať, pívečko dobré. Už sme si zahrali aj futbalík. No, presne, Už ideme sme si aj zahrať futbalík. osprchovaní. Vynikajúco. Hej? Nie. Rony vraví, že by sme si mohli Ideme zahrať. hrať badminton. Didi hrá badminton s tátom. Ide im to. Kúko si nafúkuje nafúkovačku. Hombre čo hovorí? Hombre si pripravuje niečo. Trenky čisté, Daj do vlogu aj Karinku. ponožky. Prichádza. Ideme sa prezmať. Karinka sa bola vycikať asi, alebo umyť. Si vo vlogu. Vlogujeme. Logujeme. Pekné to tu je, dobre to tu je. Páči sa nám tu. Tak, dorazili sme do kempu Topolníky, termálne kúpalisko. Unavený, dehydrovaný, spálený. Chceli sme tu dneska ešte prespať, ale takto to tu nejako vyzerá. Bazéniky také, všelijaké hrady, neviem čo, pekná trávička, ale nedá sa tam kempovať. Vôbec sa tam nemôže kempovať. Kempovať sa musí na nejakom prašivom, špinavom parkovisku, kde je plno aut, takže to môžeme srať, také kempovanie. Takže sme sa rozhodli, že zavoláme Žoltimu a ideme domov. Stačilo na dnes. Ste si dobre mákli. No ale jak sme dlho išli? Silno sme pracovali. Tým ramenom to bola makačka doma. Ani oddychnúť, lebo To bola makačka, však pozri sa na jeho A bicepsy. Paťo len po mne kričal, nech to je na videu, aby si to aj vedel. lebo si nič nepadlúvala. Čo som si dal? Držkový perkel s haluškami. Aký bol? Dobrý. Takže čakáme na Žoltýho.